Čaute, moji milí gastromaniaci. Vrtá vám v hlave, ako sa dožiť stovky a pritom byť stále fit, vysmiatý a v plnej sile? Mám pre vás odpoveď, ktorá nesmrdní po lekárni, ale vonia po slnečnom Taliansku a poctivej domácej kuchyni. Dnes sa pozrieme na zúbok jednej legende do Sardínie, ktorá je doslova elixírom života. Počuli ste už o modrých zónach? To sú miesta na svete, kde ľudia proste zabúdajú starnúť. Na Sardínii majú jeden recept, na ktorý nedajú dopustiť. Ich slávne minestrone. Táto polievka je taká pecka, že rodina Melisovcov, kde 9 súrodencov dalo dokopy neskutočných 818 rokov, ju jedla takmer každý deň. To nie je náhoda, to je čistá gastronómia v praxi. Na Sardínii to nie je len nejaké riedka vodička pred hlavným chodom. Je to síte, husté jedlo, ktoré vás postaví na nohy. Základom je totálna čerstvosť. Všetko ide z vlastnej záhrady alebo od suseda farmára priamo do hrnca. Je to nutričná bomba nabitá vitamínmi a antioxidantmi, ktoré vás chránia lepšie než akýkoľvek štít. A tá vláknina, vďaka strukovinám a zelenine, bude vaše trávenie šliapať ako švajčiarske hodinky. Čo tam teda títo borci hádžu? Základom sú fešandy strukoviny, fazuľa borlotti, fáva alebo cícer. To sú tie pravé rastlinné bielkoviny. K tomu prihoďte sezónnu zeleninu, paradajky, zemiaky, mrkvu, zeler a cuketu, nech je to poriadne husté. A tá vôňa, priatelia, to je topka. Divoký feníkeľ, petrželeň a bazálka urobia v hrnci taký koncert, že sa vám zatočí hlava. Aby ste sa fakt najedli, pridávajú sa drobné cestoviny, napríklad sardínska fregula alebo jačmeň. Niekto to vylepší aj vývarom z rebierok, ale tá pravá sila je v tej zelenine. A tu je môj tajný trik od šéf-kuchára. Ak chcete dosiahnuť autentickú chuť, zeleninu restujte na kvalitnom olivovom oleji fakt pomaly a pri nízkej teplote. Taliani tomu hovoria sofritto. A teraz bacha, toto je dôležité. Nikdy nevylievajte vodu z uvarených strukovín. Obsahuje škrob a minerály, ktoré vám polievku prirodzene a krásne zahustia do krémovej konzistencie bez toho, aby ste tam museli sypať múku. Na úplný záver to na tanieri posypte nastrúhaným syrom pecorino sardo. To sú tie pravé grády. Vidíte? Cesta k dlhovekosti nie je o drahých tabletkách, ale o poctivom hrnci polievky uvarenej s láskou. Tak šup do varenia. Keď túto parádu uvaríte, určite sa pochválte, hoďte fotku na Instagram alebo Facebook a označte nás. A ak chcete nájsť ďalšie kulinárske pecky, šupnite na gastromaniak.com. Čaute!